Ja by som začal hneď od toho prvého momentu, ako sme sa dostali na úrad, ako sme mali možnosť prevziať túto pozíciu. Vlastne v deň príchodu na úrad 15.12. boli hneď zistené prvé nejaké nezrovnalosti, či už mediálne známa kauza odneseného stola, v ktorej konajú už orgány činné v trestnom konaní, či absencia úradných dokumentov a materiálov, ktoré, ako sa zistilo, v zmysle platných zákonov ešte nemohli byť uložené u spoločnosti zodpovednej za archivovanie úradných dokumentov mesta Nové Zámky. Absencia týchto dokumentov a hlavne ich nutnosť vyžadovania z archívu sťažila činnosť a riadny chod mestského úradu na začiatku nášho funkčného obdobia. V súčasnosti ešte stále prebieha inventarizácia majetku mesta a zistené nezrovnalosti sa následne budú dopĺňať do spisov prebiehajúceho konania. Ďalšou takou kauzou boli odmeny v našom meste. O tej sme už informovali, boli vyplatené odmeny odchádzajúcim pracovníkom mesta a mestských podnikov v celkovej sume vyše 178 tisíc eur. Plus samozrejme odvody. Odmeny neboli vyplatené za dlhoročnú svedomitú prácu, ale boli vyplatené za akési práce naviac a za plnenie mimoriadnych úloh za mesiac november. Žiadne však špecifikované neboli. Tieto odmeny, ako vyplynulo zo správy hlavného kontrolóra mesta k výsledkom kontroly na podnet mestského zastupiteľstva, boli vyplatené v rozpore so zákonom o obecnom zriadení a boli pri nich porušené rozpočtové pravidlá, nakoľko presuny v rámci rozpočtu neboli schválené uznesením mestského zastupiteľstva, ale boli svojvoľne podpísané bývalým primátorom, respektíve bývalým prednostom mestského úradu. V tejto súvislosti bolo hlavnému kontrolórovi zastupiteľstvom odporúčené, aby vo veci konal v zmysle zákona. Tu treba dodať, že všetci títo pracovníci dostali riadne ročné odmeny už v mesiaci november. Ďalším bodom bolo vyradenie zariadení. Vlastne v súvislosti s odchodom mnohých zamestnancov z mesta bolo zistené vyradenie väčšieho množstva kancelárskej, výpočtovej, komunikačnej techniky v hodnote viac ako 55 tisíc eur. Hoci správa vyraďovacej komisie je z mesiaca október 2014, chýba doklad oprávnených organizácií o jej fyzickom zlikvidovaní a naopak táto technika bola dokázateľne využívaná ešte 12. decembra 2014, vlastne na konci funkčného obdobia alebo pred odchodom bývalého vedenia. Čiže nejednalo sa o vyradenie neupotrebiteľných vecí alebo prebytočného majetku, ale funkčných, a v prípade niektorých zariadení aj o veci, ktoré prislúchajú k vybaveniu ešte prebiehajúcich projektov hradených z fondov Európskej únie, ako sú tablety, ultrabooky, audiovizuálna technika. Ich vyradenie navrhol bývalý vedúci odboru regionálneho rozvoja. V tejto súvislosti bolo zrušené nariadenie bývalého primátora a vo veci sa koná samozrejme ďalej. Niektoré zo zariadení už boli vrátené bývalými zamestnancami sem na mestský úrad. Ďalšia problematika, s ktorou sme sa stretli, sú autá a vozový park. Zistili sme skutočnosť, na ktorú sme boli upozorňovaní a upozornení rôznymi podnetmi aj z radov našich zamestnancov. Bolo to používanie služobných motorových vozidiel niektorými bývalými riadiacimi zamestnancami na súkromné účely. Dovolenkové cesty do zahraničia, na Slovensku a o tom neevidujeme žiadne povolenia ani doklady o refundácii nákladov. V súvislosti s vozovým parkom mestského úradu vyznieva napríklad zaražujúco fakt, že vozidlo, ktoré mesto z časti financovalo z vlastných zdrojov a z časti bolo venované ako dar nadácie OT a 3 bolo pre zvýšenie mobility samospráv, bolo pri jednej zo služobných ciest havarované, o čom neexistoval na úrade žiaden záznam, a faktúra za spoluúčasť pri náhrade škôd vystavená poisťovňou nebola zaevidovaná ani v účtovacom systéme mesta. Všetky vozidlá, ktoré patria do vozového parku mesta a mestských organizácií, plánujeme opatriť viditeľnou značkou a logom nášho mesta. Myslím si, že je to veľmi dôležité a každý občan bude mať nárok vidieť a sledovať, kde sa dané vozidlo pohybuje, kto ho využíva.
Čo sa týka spoločnosti, prvou spoločnosťou je Brantner. Čo sa týka finančnej situácie nášho mesta, najpálčivejším problémom, s ktorým sme sa stretli hneď po nástupe, boli vlastne nezaplatené faktúry pre túto spoločnosť v rámci zmluvy o zabezpečení komunálnych služieb spoločnosti Brantner Nové zámky SRO v sume vyše 2 miliónov eur aj s penalizačnou faktúrou za omeškanie platieb. Zistilo sa, že mesto si svoje záväzky neplnilo už od mája roku 2014. Na valnom zhromaždení spoločnosti Brantner v Kremsi, tam sa nám podarilo dohodnúť možnosť splátkových platieb dlžných súm do konca roka 2015. Zároveň mesto skúma opodstatnenosť niektorých vystavených faktúr spoločnosťou Brantner. A čo sa týka zmluvy o poskytovaní komunálnych služieb, na valnom zhromaždení bolo dohodnuté, že firma Brantner bude fakturovať iba za činnosti a služby, ktoré budú mestom objednávané. Následne bude vykonané a riadne prevzaté zodpovedným pracovníkom nášho mesta. Na žiadosť mesta sa prvýkrát uskutoční aj mimoriadny audit spoločenskej zmluvy s firmou Brantner, SRO Nové zámky. A v tejto spoločnosti aj prišlo k zmene konateľa zo strany mesta. Spoločnosť Bitcomfort. Počas prvých týždňov boli uskutočnené audity aj v ostatných organizáciách patriacich mestu a spoločnosti aj s majetkovým podielom mesta. Spoločnosti Bitcomfort SRO príde k otvoreniu príkaznej zmluvy. Pripravuje sa zmena spôsobu nakladania s bytmi, iným majetkom, ako sú kotolne, sklady, CO kryty, kde majú zverenú správu. Ďalšou našou spoločnosťou je spoločnosť Novovital. V príspevkovej organizácii Novovital bolo zistené ukončenie pracovného pomeru bývalého riaditeľa dohodou so súhlasom bývalého primátora mesta. Odchádzajúcemu riaditeľovi boli tiež vyplatené odmeny, ktoré pre rok 2014 neboli zahrnuté v rozpočte organizácie. Novovital je organizáciou, ktorá má okrem iného spôsobnosti parkovací systém mesta Nové zámky na základe nájomnej zmluvy zo dňa 1.6.2008. Organizácii boli odovzdané za nájomnú cenu 1 slovenská koruna ročne 4 parkoviská a 20 miestnych komunikácií na podnikateľské účely. Dovtedy bol parkovací systém v režii mesta Nové zámky a toto bolo iba riešenie na preklenutie legislatívneho vákua v súvislosti s vyberaním poplatkov za dočasné parkovanie. Aj keď novela cestovného zákona z roku 1.8.2011 bolo ustanovené, že výnos za dočasné parkovanie vozidiel je príjmom obce, v meste Nové zámky nedošlo k adekvátnej reakcii na túto zmenu a príjmy za dočasné parkovanie vozidiel na miestnych komunikáciách a parkoviskách ostávali naďalej v organizácii Novovital a táto ich využívala na kompenzovanie svojich strát zo svojej podnikateľskej činnosti, kým mestu stále ostáva ťarka výdavkov za údržbu mesta a je pre mesto nevýhodná. Je zrejme, že tento stav nemá oporu v zásadách hospodárenia s majetkom mesta a nemáme z toho žiadnu výhodu. Je nepochybné, že do budúcna sú veľké rezervy na strane Novovitalu a je potrebná komplexná reforma organizácie, nakoľko v súčasných podmienkach fungovania je pre mesto Nové zámky iba záťažou. Čo sa týka súm vyberaných za parkovanie vozidiel, jedná sa približne o sumu 124 tisíc eur ročne. Budú teraz príjmami mesta a nemôžu sa používať na vykrývanie strát cudzej spoločnosti, ale musia byť investované ďalej do riešenia parkovacej politiky nášho mesta. V súčasnosti prebieha na pozíciu riaditeľa výberové konanie. Ďalšou spoločnosťou je spoločnosť NZ Invest. Mestská spoločnosť NZ Invest bola pôvodne založená za účelom obslužných činností pri budovaní priemyselného parku, za účelom rokovaní s potenciálnymi investormi pre aktívne vyhľadávanie firiem. Mala dvoch konateľov, z ktorých konal v mene firmy iba jeden. V tejto oblasti, aj keď mestským zastupiteľstvom bolo prijaté uznesenie schvaľujúcu túto činnosť, čo sa výsledkov týka, žiadne kroky sa neudiali. NZ Invest sa miesto toho venoval dvom úplne iným činnostiam. Do roku 2011 spoločnosť NZ Invest vydávala mestské noviny Castrum Novum. Do dnešného dňa má NZ Invest u dodávateľa služieb záväzok vo výške 27 tisíc eur.
Je nepochopiteľné aj to, že konateľ, ktorý si podpisoval sám ako zamestnancový plat vo výške minulosti 65 000 slovenských korún, neriešil záväzky spoločnosti voči svojmu dodávateľovi. Po roku 2011 prešlo vydávanie novým Castrum Novum opäť pod mesto, ale záväzky zostali v tejto spoločnosti. Ďalšou činnosťou, ktorú spoločnosť NZ Invest vykonávala, alebo teda myslíme si, že mala vykonávať, od roku 2010 bolo organizovanie kultúrnych podujatí na hlavnom námestí, na čo mala s mestom uzavretý zmluvný vzťah. NZ Invest mal k dispozícii námestie a prilahlé ulice, ktoré mohol prenajímať ďalej stánkárom za účelom ambulantného predaja. Avšak rôznymi finančnými a zmluvnými operáciami sa organizovanie a prenájom námestia dostal do pôsobnosti úplne inej súkromnej firmy na tým SRO a táto námestie ďalej prenajímala. Vlani touto činnosťou na základe oficiálnych čísel zarobila 25 000 eur. Okrem toho táto spoločnosť navyše fakturovala za služby spojené s organizovaním týchto akcií, ako je Klopfest, oberačkové slávnosti, porciunkula, mestu a MSKS, aj keď jej zmluvným partnerom bola spoločnosť NZ Invest. Mesto od tohto roku pristúpi k organizovaniu týchto podujatí, ale vo vlastnej réžii. Ďalej je príprava optimalizácie zmluv. Majetkoprávny odbor mestského úradu vykonáva audit zmluvných vzťahov s právnickými a fyzickými osobami, ktoré majú v správe alebo dočasnom užívaní majetok mesta alebo poberajú od mesta dotácie na činnosť. Taktiež sa uskutočňovali audity zmluvných vzťahov služieb týkajúcich sa prevádzky mestského úradu, či už technologické vybavenie, dodávky energii, softvérové vybavenie, poistenie a telekomunikačné služby. V prípade zistenia nevýhodností pre mesto prichádza k ich vypovedaniu alebo úpravám v súlade s optimalizáciou výdavkov zo strany mesta. V poslednej dobe sa takto podarilo optimalizovať zmluvu so spoločnosťou Orange, kde sme v prvom kole ušetrili 63% výdavkov, čo si myslím, že hovorí o všetkom, jak sa tu hospodárilo v minulosti. Nezmenili sme napriek tomu operátora. To hovorím o stále tom istom operátorovi, ako bol doteraz. Po audite účasti mesta v záujmových združeniach a organizáciách mesto vypovedalo členstvo v troch záujmových združeniach, kde sú to spoločnosti APUMS, City Energo, Dunajský vedomostný klaster a len tu na členskom poplatku ušetrí mesto zhruba 7 000 eur. Teraz prejdem k fungovaniu mestského úradu. V podstate mestský úrad pracuje v normálnom režime plnenia si každodenných povinností. Odbory vykonávajú všetky činnosti vo vzťahu k občanovi, štátnej správe aj miestnej samospráve. Mesto má určite záujem otvoriť samosprávu viac k občanom, zapojiť ich viac do spolurozhodovania, k čomu sa pripravuje v priebehu marca stretnutie primátora a zodpovedných pracovníkov s obyvateľmi nášho mesta. Vyhotovila sa nová smernica primátora o obsadzovaní voľných pracovných miest. Prebiehajú výberové konania aj na pozície, kde to zákon nevyžaduje. Ich obsadenie je v právomoci v primátora. Napriek tomu výberové konania robíme a pripravujeme. Pripravuje sa aj nový pracovný poriadok úradu, organizačný poriadok a štatút nášho mesta. V uplynulých dňoch sme informovali o spolupráci so spoločnosťou Arriva v prospech žiakov našich škôl. Pred voľbami to prebehla v médiách správa o nových školských autobusoch, ktoré mali začať premávať v našom meste. V skutočnosti to boli dva autobusy na dvoch školách. Po príchode na úrad sme nenašli žiaden projekt a žiadne finančné prostriedky určené na prevádzku školských autobusov a nevedeli o ňom ani v spoločnosti, ktorá v meste poskytuje služby hromadnej dopravy. Od 1. februára sme spustili spolupráci so spoločnosťou Arriva, zabezpečujúcou v Nových Zámkoch mestskú hromadnú dopravu projekt bezplatnej prepravy žiakov našich základných škôl na vyučovanie. V praxi to nebude určite zaťažovať rozpočet mesta, ako sa objavilo na niektorých internetových stránkach, pretože na prepravu budú využívané autobusy existujúcich liniek mestskej hromadnej dopravy
a žiaci po preukázaní sa preukazom nebudú platiť cestovné. Čiže žiadne práce navyše, žiadne cesty navyše a žiadne zbytočné platby zo strany mesta. Tento projekt platí pre všetky deti na všetkých našich školách a zatiaľ ho máme dohodnutý s touto spoločnosťou do konca školského roka. Čo sú našimi cieľmi? Najdôležitejšou úlohou stále ostáva optimalizovať výdavky nášho mesta, hlavne vyrovnať zjedené dlhy a pracovať na nových rozvojových projektoch. V tomto roku sa očakávajú projekty z fondov Európskej únie určené na rekonštrukcie predškolských zariadení, preto je dôležité vysporiadať vlastnícke vzťahy pod materskou školou na Sečenieho ulici, aby aj toto zariadenie sa mohlo uchádzať o príspevok na rekonštrukciu z projektových peňazí, a rovnako je dôležité vysporiadať aj vlastnícke vzťahy súvisiace s pozemkom pri základnej škole na Devinskej ulici. Čo sa týka prvých rokovaní s investormi, ktorí prejavili záujem umiestniť svoje výrobné prevádzky do našeho mesta, tieto naďalej prebiehajú a my zodpovední za tieto veci sme pripravení a rokujeme, pripravujeme všetky možné opatrenia, aby sme v krátkej dobe možnosti nášho mesta otvorili v prospech investorov a záujemcov zvonka a z nášho mesta. Ešte by som vás chcel informovať o tom, že dňa 28. a 29. januára som bol na pracovnej ceste v sídle Európskeho parlamentu v Bruseli. Absolvoval som tam niekoľko stretnutí so slovenskými europoslancami, s pánom Naďom, s pánom Zalom, s pánom Štefancom a s pánom Kukanom. Na týchto stretnutiach som ešte mal možnosť stretnúť sa aj s podpredsedom Európskej komisie, pánom Ševčovičom, aj veľvyslancom Slovenskej republiky pri Európskej únii s pánom Ivanom Korčokom. Tu sme nadviazali komunikáciu na témy, ktoré môžu riešiť v úzkej spolupráci nášho mesta s európskymi inštitúciami a budeme hľadať, kde môžu byť nápomocní pri rozvoji nášho mesta. Čo sa týka nášho mesta, chce sa aktívne zúčastňovať a zapájať sa a uchádzať sa o prostriedky z projektov financovaných fondami Európskej únie, hlavne čo sa týka do projektov udržateľného rozvoja mesta. Ďakujem veľmi pekne. Toto sú zatiaľ stručné informácie. Ešte by som chcel povedať toľko, že od tohto týždňa spúšťame jeden ďalší projekt v prospech sociálne na to odkázaným, či už sociálne slabším rodinám alebo bezdomovcov, kde budeme vydávať obedy, stravu pre osoby v nepriaznivej sociálnej situácii. Budú sa vydávať v utorok a piatok v čase na to určenom a bude to v areáli spojenej školy tu pri železničnej stanici. Mesto Nové Zámky bude garantom tejto aktivity a táto aktivita vznikla na podnet farskej charity svätého Jozefa Nové Zámky a realizuje sa aj spolupráce s komunitným centrom Kompas. Na tomto projekte sa podieľajú viaceré súkromné firmy v rámci nášho mesta, za čo aj im patrí za to obrovská vďaka. Čo sa týka ďalších aktivít, ako som už na začiatku spomínal, pravidelne vás budeme o tom informovať. Ak máte nejaké ďalšie otázky, čo sa týka ku mne, samozrejme som k ním otvorený, ale ako náhle skončíme, budete mať možnosť konzultovať či už slavným kontrolorom mesta Novej Zámky, alebo s prednostkou mestského úradu, s vedúcim právneho oddelenia, takže celkom kľudne sa s konkrétnymi otázkami môžete obrátiť aj na nich. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. V podstate v prvom kole tí zamestnanci, vedúci zamestnanci, ktorí neodišli z úradu, jedná sa o dvoch zamestnancov, tí hneď
nás oslovili, konzultovali s nami a ponúkli vrátenie, ktoré aj prebieha a prebehlo. Nastavili sme si nejakú lehotu, dokedy tie finančné prostriedky vrátia. A čo sa týka, zatiaľ dvaja z bývalých zamestnancov priniesli naspäť, jedná sa konkrétne o jeden notebook a jeden ultrabook, čo sa priniesol naspäť. Zatiaľ. Ale hlavný kontrolór tiež pripravuje v súčinnosti s právnym odborom nejakú výzvu pre bývalých zamestnancov, na základe ktorej si verím, teda verím, že pochopia vážnosť situácie a budú v tomto zmysle aj konať. To znamená, že ich nejako v podstate láskavo poprosíte, aby tie peniaze vrátili späť? Myslím si, že áno. V prvom kole využijeme všetky dostupné možnosti a spôsoby a ostatné potom necháme na inštitúcie, ktoré sa s touto problematikou zaoberajú mimo mestského úradu. Už ste nejakých zamestnancov oslovili? Áno. A ako reagovali? Niektorí sú prekvapení, niektorí tvrdia, že je všetko v súlade so zákonom a niektorí sú si vedomí, že to bude mať aj určité ďalšie následky, ďalšie kroky. Ak nikto ďalší, ďakujem veľmi pekne a ak potrebujete, nech sa páči, máte k dispozícii mojich kolegov. Ďakujem veľmi pekne.